Ale máme tu už ten Blechoviec, Ani Totiec. Vystavka Bleka Molca. To je medailové umiestnenie, uvidíme, ako sa bude dariť. 7 kolách do cieľa tejto jazdy, týchto pretekov. Sú to 1600-ky. S pohodom jednej nápravy. Doposiaľ stále suverénne jazdí od 129-kou. Ale Andrej Kanka je na 3. mieste zatiaľ. Držme mu tam prekvapenie, keď Kankovo auto nejde dobre. Nie náhodou sa dostal na pozíciu na štarte, ako druhý si vyberal svoju pozíciu na štarte. Tým sitom troch sérií kvalifikácií prešiel ako druhý celkové. Na druhom mieste, priebežne v druhom kole. Na 3. mieste Malo, druhý a tretí. A potom je tam Bakoš Tomáš na 4. mieste. Andrej Kanka určite auto nemá poriadku, lebo to auto nejde. Nevidím, je tam nejaké... Nejaké smoly sa nám tu narysujú teraz a lepia. Samozrejme v tom úseku je zakázané predbiehať. Keby niekto predbiehal, bol by vypočený pod žltou vlajkou a nesmie. Blíži úplne pomaly, kúkneme sa na to auto Andreja Kanku. Čo tam je? Je tam prázdna guma? Je tam predné pravé koleso prázdne. Tam poskakuje prázdne koleso. Beží to na disku, je tam úplne vymolaná do parkoviska jazdcov, do parkoviska pretekárov. Nemá to zmysel ďalej trápiť auto na prázdnej prednej pneumatike. Stupne víťazov, je to veľká škoda. Je na prvých pozíciách, je to také zastabilizované, by som povedal, 129-ka.
192, 194, Samozrejme mu to prajeme, veď o všetkých sériách, čo išiel všetko V 6. kole je poradie nezmenené, na prvých troch miestach, ale to isté od prvého kola až po 6. A jazdci sú v 7. kole. Áno, aj 3 štvorky v čísle, na 4. mieste, priebežne. Raženín sa Vladimír teraz v tejto chvíli zvíťazil aj vo finále. Na svojej Škode Felicia. Blahoželáme nových víťazstvám, séria kvalifikácií, pridal aj finále víťazstvo. Je to pekné, veľmi pekné. Celý tým sa môže tešiť z tohto obrovského úspechu na tomto dvojdňovom podujatí.